Chýba vám žáner slovenského filmu? Asi hej. Keď je dobrý žánrový film, tak je dobré. No. Skôr chýba taká nejaká normálnejšia komédia, alebo proste nejaký príbeh o niečom. Ja si myslím, že žánrové veci napríklad boli silné v 60. rokoch, keď sa robili takéto prvé slovenské kriminálky. A to bolo úplne že silné, kvalitné a malo to silné herecké obsadenie. Takže myslím si, že úplne sa v tom môže pokračovať. Napríklad v 60. rokoch sa točili dobré filmy, Boxera, Smilka a podobne. Ja mám strašne rada československé filmy, napríklad staré Jakubískové filmy, napríklad môj milovaný je Vtáčkovia siroty blázni. Toto proste nenachádzam teraz, nikde. A prečo? A bol to taký drahý film? A tak to je o všetkom, to není len filmárov. No, To máš celú kultúru spoločnosti a to sa presne odzrkadluje v tých filmoch, keď sa na to pozrieš. čiže vidíš to negatívne. Nevidím tu negatív, vidím to, že sa to vyvíja presne tam, ako sa to má vyvíjať. Každá spoločnosť sa vyvíja určitým smerom a Slovenska je teraz v tomto. Podľa mnoha vecí, ktoré boli tam povedané, to evidentne teda nikde inde. Aj mladý človek, keď povie, že sa vám páčia filmy zo 60. rokov, tak veľmi zaujímavé. A tuto je taká jedna z tých tém, ktorá bola spomenutá, a to je to, či vám chýba žáner slovenskej kinematografii. Respektíve, či vám chýba žáner, bez ohľadu na to, aký. Či si myslíte, že žánrový film je dôležitý pre slovenský film a či by sa mal robiť viac žánrových film? Tak ja si myslím, že na túto otázku je veľmi jednoduchá odpoveď. Samozrejme, to sa vlastne len urobili nejaké pokusy v rámci žánrového filmu. Ja som si spomenul, keď sme hovorili o tých pesničkách, vy ste povedali, že teda už že tie pesničky dúfam, že nikto ten recept nezopakuje, ale aj Rapoš použil pesničku v závere svojho posledného filmu a nebola veľká viera. Takže asi nie je to isté, keď dvaja robia to isté, no. Tak vlastne to je tiež žánrový, bol pochodu žánrový film. No, viete, to je, asi sa zhodneme, že v českej kinematografii, keď nepôjdeme, teda nebudeme sa vrácať do 60., zlatých 60. rokov a tak ďalej, tak v tej českej kinematografii naozaj ten žánrový film je neustále prítomný. Ale tam sa stal taký paradox, že tamojšia kritika svojím spôsobom je už skeptická na český film a nakoniec aj posledné filmy Žebejka a ďalší nejakým spôsobom už neoslovujú tak masovo českého diváka, ako boli zvyknutí, keď veľmi pravidelne títo filmári robia filmy. A naopak, čakajú na dobrý umelecký film. Samozrejme žánrový film, umelecký film. Čakajú na nejakú originálnu, povedzme súčasnú alebo historickú výpoveď. Znamená, a za tie dlhé roky, pokiaľ sa hovorilo, že český film prežíva boom a boli tam obrovské návštevy, tak nejakým spôsobom žiaden český film sa nepresadil takisto v zahraničí, myslím v rámci nejakej tej autentickej výpovede, či už nejakých festivalov a tak ďalej. Takže to je len ako na porovnanie, no a keďže my naozaj sme, dovolím si povedať, nie v plienkach, ale teda robíme nejaké výrazné kroky v rámci oslovenia jednak nejakého diváka, aby prišiel sa povedať na slovenské filmy, ale zároveň sa to aj oživuje, to filmové remeslo. Veď určite sú tu ľudia, ktorí sú tvorili a vedeli by povedať, že čo všetko nejakým spôsobom, aké dlhý čas prejde, kým nejaký film sa vôbec podarí urobiť. Takže sú to veľmi zložité veci, že na jednej strane sa konštatuje alebo nekonštatuje, že sú tu vlastne 3-4 producenti, ktorí to držia v rukách a tí nejakým spôsobom rozhodujú o tom, čo sa nebude nakrúcať. Ale potom je tu povedzme príklad Viktora Čudaja, ktorý sa na to vykašľal a robil film doslova na kolene a myslím si, že to bol celkom sympatický pokus. Teraz zhruba o 2 mesiace príde do kín ďalší podobný film Jakuba Kronera Bratislava film, čo je podobný príklad. Takže toto je vlastne nejakým spôsobom, ja si myslím, nádej, kedy predovšetkým mladí ľudia musia nastúpiť a vtedy sa dočkáme dobrého žánrového filmu. No, ja neviem na to odpovedať. Ja neviem odpovedať, či slovenskej kinematografii chýba žáner, ale chýba tam originalita, zaznelo to slovo. A aj žánrový film môže byť originálny. To sa mi zdá, že je dôležité, lebo my vieme, že skutočnosť netvoria veci samé o sebe,
ale všetky tie významy a zmysel, čo tým javom my pridávame, čiže všetci vlastne vidíme niečo iné a dôležité je, aký ten film má svoj pohľad. Čiže akú zvolí vlastne interpretáciu. V skutočnosti, keď je tá interpretácia zaujímavá aj formálne, tak vtedy si môže napríklad, to je v podstate jediné, keď si ten kritik môže dovoliť povedať, že to je teda dobrý film, alebo je to dobré kvôli tomu, že sa tam používajú originálne inovácie a tak ďalej, že ten pohľad je zaujímavý. A z tohto pohľadu je mi jedno, či to je teda žánrový film alebo iný film. Len problém je, že je jasné, že Rakušové filmy a ďalšie filmy by sme tu mohli menovať. To sú presne veci, ktoré chcú byť v podstate žánrové a nemajú ani nejakú tendenciu prekonať nejakú hranicu. Prekonať takúto základnú hranicu smerom nejakej autenticite a originalite. To je škoda. Čiže ja by som skúsil odpovedať na tú otázku, že v budúcnosti slovenskej kinematografie, tak ja vidím teraz skôr dokumentárnych filmov v najbližších 4-5 rokoch. Čiže hrané sa budú obmedzovať, budú sa väčšinou točiť len dokumenty? Nie, bude sa natáčať viac a viac hraných filmov určite. To už teda vieme, už aj dnes, že ich bude viac. Ale čo sa týka nejakej budúcnosti, čo sa týka estetických a umeleckých kvalít, tak to momentálne sa zdá, že skôr asi bude na tej pôde dokumentárneho filmu. Na Slovensku samozrejme. No, teda by som sa mýlil, ja sa teda teším na každý nový slovenský celovečerný film. Ale to už si asi povedme všetci, že či sme z toho potom sklamaní alebo nie. No, vlastne... Žádne. Ja s vami súhlasím. Otázka žánrového zaradenia tiež v podstate nezaujíma v slovenskom filme, určite nie. Už aj preto, že keď to faktografii robia pre rôzne ročenky a iné publikácie, tak je ťažké sa vysomariť z toho, ako samotní tvorcovia ten film žánrovo zaradiujú. Čiže súhlasím s tým, že tam chýbajú iné veci a nie je to žánrové nejaké zaradenie. Z úplne inej strany som si spomenul teraz na taký seriál, ktorý bežal v českej televízii pred nejakým časom, sa volal Tváre českého filmu a bol venovaný vlastne jednotlivým žánrom. Rozprávajú tam vlastne filmári, českí filmári, ktorí v tých jednotlivých žánroch niečo vytvorili a sú žánre, ktoré proste si oni povedali, že v tej českej kinematografii nemôžu nikdy uspieť, proste nemajú šancu na úspech. Prosím vás, nevolalo sa to Zlaté 60? Nie, Tváre českého filmu. Áno. Tváre českého filmu. Znamená, že určite sa treba aj tu u nás zmieriť s tým, že proste niektoré žánre si nikdy robiť dobre nebudeme a niektorých možno pak tak uspejeme. A čo sa týka tých festivalov, aký máte názor, keď sa zrušili tí filmové festivaly pracujúci? Áno, iné festivaly, to nie všetky sú pracujúci, nie? No ale, viete, lebo keď sa to nezruší a bolo by to lacné, tak ľudia by chodili na tie filmy. Hovorím, že je drahé vstupné a ešte môžem povedať niečo, že napríklad aj tí herci, oni musia dostať za to zaplatené, nie? Za tie role a to nemajú peniaze na to tí producenti, aby ich vyplatili, nie? Keď hrajú v takých väčších úlohách. Na Slovensku? No áno, myslím, na Slovensku. No, to je ťažké potom, no. To sú tie problémy, viete, že keď si v 50 60 rokoch bolo aj vstupné do kina, ja sa pamätám, že som videl známe také tie filmy, čo boli vyznamenané za 10 korún na festivale a v kine som ich videl za korunu alebo za 2 koruny. A boli plné kina, bolo plné kino. Na takého Janošika Bilikovho v 63. roku. No vidíte, teraz poviete v septembri na Janošik. Si za 7 €, ale na jakého Janošika? To je nová verzia natočená, to som nevedel. No vidíte. Jaká polská, niečo písali. Ale že to vraj bude zakázané premietať. Nebude. Za 7 € bude všetko dovolené. Budú, ale že asi to nemôžem dovoliť. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Také drahé vstupné.